Koľko kvapiek? Ale nepoddávajte sa tomu tak, no. Nevyšlo to teraz, vyjde to inokedy. Ako ste to povedali? Že koľko kvapiek som sa... Nie, tie posledné slova. Moje posledné slova? Aha, nevyšlo to teraz, vyjde to inokedy. To ste mysleli naozaj? Nie! Bože chráň. Len som vás chcel povzbudiť. Potešiť. Tak koľko kvapiek? 16. Už by ste si to mohli zapamätať. Nemám pamäť na čísla. 15 ste vraveli? 16. 15 alebo 16. Jedna kvapka vás už aj tak nespasí. To by sa vám tak hodilo, čo? Aby ma nespasila, aby ste sa ma mohli zbaviť. Tak som to nemyslel. Ale myslel. Ja do vás vidím. Ja vám vidím až do žalúdka. Ani okuliare k tomu nepotrebujem. Ozaj, kde mám okuliare? Neviem. Nič neviete. Kde mám okuliare, neviete. Koľko kvapiek neviete, nič neviete. Požičajte mi svoje. Podržte to. Nie. A kde mám okuliare? Veď som ich... Na nose. Ja... No... 11, 12, 13. Ježišmária, koľko máte dioptrií? 14 dioptrií. Ale nie, kvapiek. A to ja viem, čo to... 14, 15... A to by už aj stalo. Aha, zase ste ma chceli ogabať o jednu kvapku. Ja sa nedám. 16. A 17. Justa by vás šlak trafil. Ale pokojne to vypíte aj celé. Mne je to jedno, hlavne, že som zdravý. No a ja nie som, čo? Ja Ste, nie som. ale potrebujete kvapky. A ja som zdravý aj bez kvapiek. A viete prečo? Lebo som nikdy v živote nič neorganizoval. Nikam som sa nepchal. Nikam som sa nenatískal. Celý život som sedel doma. Pred televízorom. Skrátka, žil som naplno. A teraz nepotrebujem kvapky. A vy? No, čo vy? Poďte všetci, príďte, budeme sa radovať. Za mnou, hurá, hej, hobo. A výsledok 16 kvapiek ráno, na obed aj večer. Bolo vám to treba? Mne. Však ja som to nerobil pre seba. Ja viem, vy ste to robili pre druhých. Ale kvapky musíte teraz žrať vy. A vy sa napávajú gravčovým bôčikom. Tak toto ste nemali, viete? Ten bôčik ste nemali povedať nahlas, to je od vás kruté. Nechal som sa strhnúť. Teda ja som sa nechal strhnúť celou tou myšlienkou na ten deň radosti. Ja som to mal všetko do detailov premyslené. Tuto sa má podávať horúci guláš, tam mal papagaj vyťavať horoskopy, tam sa mala predávať cukrová vata a tam bol cieľ orientačných pretekov. Všetko do detailov som mal premyslené. Ja sa pamätám na ten večer. No, na ten večer tesne pred vypuknutím akcie.